Vítam vás v Ormúte. Konečne sme prišli po dvojhodinovej ceste. A teraz vám to chcem ukázať. Teraz sme prišli naspäť. Chcela som vám ukázať, čo som si kúpila na objemovku vraj, keďže som nejedla asi týždeň poriadne. Tak, som si to kúpila mega marshmallow. To netuším ani, ako to zjem toľkoto, ale myslím si, že pokus toho pôjde do koša, pretože hlavne, že chcem trošku pribrať a je tu, že fat free, tak sa teším. Tam si skúpila ďalšiu sladkosť. Toto. Nakoniec takéto vajíčko, kinder vajíčko. No, ešte som vám chcela povedať, že toto tu nanehali, keď sme prišli. Tam bolo napísané prianie, pretože som im napísala, že nech tam niečo dajú na narodky, pretože mal Braňo narodeniny 27 rokov, tak ma poslúchli a nehali mi to aspoň nejaké prianie. Som rada, poteší, každá maličkosť poteší. Chcela som vám vlastne povedať, že sme sa boli na jednej reštaurácii, volalo sa to Pinocchio, ako bolo to takého, ako by som povedala, takého zastaralého štýlu, alebo tak, a takisto aj stoly, obrusy, no proste taká tá atmosféra. Ale akože to bolo pekné, hej. No, ale tak očakávala som trošku viac, čo sa týka jedla. Pretože už keď niekde idem a mám to zaplatiť, tak mi to má asi chutiť. A platili sme cez 30 libier, čo sme minulé sa boli nájsť v Brightone na Marine. A tam sme platili tak nejak podobne a bolo to neskutočne dobré. Nevedela som sa dojesť. A nevládala som si tak už ani dezert. Dneska som si najedla tak, že by som zjedla ešte možno 3 dezerty. No. No a išla som vám povedať, že neviem, kde som skončila. Bo ma tu vonkajšie vplyvy, okolie a tak vyrušili. Takže keby tam bolo fakt, že dobré a že skvelé jedlo by tam mali, tak by sme sa tam zajtra znova vrátili. Ale keďže nás to celkom... Ďakujem, že mi tu rušíš moje krásne oné rozhovory. Keďže nás to tam trošku prekvapilo, alebo neprekvapilo, bo kto mám povedať. Takže zajtra sa pôjdeme pekne poobzerať na nejakú inú reštauráciu a myslím si, aj verím v to, že to bude lepšie. Je to lepšie ako ten rezeň v tej reštike. Tak nemal chuť, ale túto aspoň super cítim. Tak ocitli sme sa niekde na kopci. Ale mali sme namierené najskôr inde. No, zistili sme, že tu nás sa dá parkovať dole. Chcela som vám ukázať, ako toto nádherne vyzerá. Dúfam, že ma počujete, lebo fúka tu vietor. Veľmi silný, ale je to krásne. A keď sa chceme odfotiť, tak naše fotky vyzerajú asi takto a takto. Takže nemá to vôbec zmysel fotiť sami seba, preto som odfotila radšej okolie. Takto končí svet. Chceš skočiť?
pekla. Sme tu predposledný deň a ideme sa ešte okúpať, kým je čas, lebo je to len do 8 otvorené a je koľko je? 6 hodín? Tak nejako. No, už sa nám to kráti, bohužiaľ. Bolo tu fajn, ale dovolenka musí raz skončiť. Takto, aby ste boli v obraze, momentálne natáčam na chodbe, pretože môj milý sa sprchuje a bolo by to veľmi počuť. No a chcel som vám vlastne povedať, že je tu celkom fajn. Wellness momentálne až tak dobre nefunguje, pretože je korona, takže vám moc neodporúčam chodiť na nejaké hotely v tomto čase. A máte to tam tak, že sú tam síce sauny, ale nemôžete ich používať, takže sú úplne vypnuté. A wellness tam bol akurát taký väčší bazén a jedna menšia teplá výrivka, kde ste sa museli striedať len ľudia ako keby z jednej izby. Takže si predstavte, koľko čakania. Ako my sme mali to šťastie, že chodíme takto pod večer a vtedy tam nie je až toľko ľudí. Ale keby tu bolo viacej ľudí, tak si myslím, že sa na rad asi ani nedostaneme. Keď vlastne vidíte z toho wellnessu, tak musíte ísť popri bare, kde chodia ľudia už na večeru, čo sa mi moc trošku nepáči, pretože ja tam nie v uteráku a oni sú tam oblečení, ale tak už čo urobíme. A keď sme sa šli ubytovať vlastne, tak to isté, že vodíte vlastne s kuframi a idete pomedzi stoly, tak je to také zvláštne, no ale každý hotel to má nejako inak vymyslené. A teraz v čase korony, tuto na recepcii musíte nosiť rúška. My nepozeráme ani telku, ani nemáme telku, ani nepozerám noviny, ani nič také. A zistila som, že teraz už v reštaurácii, keď si deti objednávajú jedlo, alebo keď tam prídete, musíte mať rúška. A my sme nevedeli dneska, tak sme si museli zase kúpiť, lebo sme si ich nehali doma.